Vážení prítomní, dovolte, aby som vás srdečne privítal tu v Prahe, v tejto miestnosti, na medzinárodnom odbornom seminári o bezpečnostných dverách, oknách a mrežiach. My sme slovenská súkromná spoločnosť v oblasti mechanickej ochrany voči vlámaniu dvere, okná, ale pôsobíme vo viacerých európskych krajinách. Tak logicky cítime tú previazanosť kriminality alebo situácií v oblasti vlámaní aj v ostatných krajinách. Preto to bol jeden z dôvodov, prečo sme sa podujali na to, aby sme zorganizovali takýto medzinárodný seminár, pretože vidíme, že aj v iných krajinách je v niečom obdobná situácia a v niečom rozdielna. Tak podarilo sa nám dať vlastne sústrediť na jedno miesto odborníkov z 8 krajín. Na jednom mieste sa stretli a vymieňame si tu skúsenosti, rozprávame, aké sú trendy, hovoríme bežných ľudí, čo zaujíma, akým spôsobom sa chránia, ale aj aký je vývoj v oblasti bezpečnostných dverí, bezpečnostných okien. The most frequented way of burglary or getting into the apartments is through door. That means about 60% of all the burglaries is done through the entrance doors. No, ja si myslím, že stále málo venujeme pozornosti ochrane nášho majetku, alebo keď venujeme tomu pozornosť, tak až následne, až neskoro, keď zaregistrujeme, že v našom okolí sa stane nejaké vykradnutie, keď zaregistrujeme, že nedaj Bože nám sa stane skutočne takáto újma, až vtedy vlastne reagujeme a začíname sa zaoberať myšlienkou, ako si zabezpečiť vchod, ako si zabezpečiť okná. Pritom by sa to malo robiť tak, ako sa to robí v tých krajinách, ktoré sú viacej na západ od nás. To znamená, keď nadobudnem si nejaký majetok, v prvom rade si ho ochrániť, dať dobré dvere, spraviť si z okien skutočne bezpečnostné okná, a potom až začať zariaďovať svoje bývanie. Zatiaľ sme v priebehu tohto seminára, zatiaľ môžem povedať, že to, čo sme sa tu dozvedeli, alebo to, čo tu bolo odprezentované, nám veľmi veľa pomohlo, dozvedeli sme sa veľa nových vecí. Na druhej strane aj my sme vedeli ukázať, aká je situácia na Slovensku, odprezentovať to, ako pristupujú ľudia a aké firmy vlastne, aké produkty ponúkajú, čiže zatiaľ to hodnotím ako veľmi pozitívne takéto stretnutie. Okay, usually the burglars take in 80% of the attacks to a house, they take a screwdriver and within seconds they open windows and doors. That means that windows and doors are not really made against the burglars. Ten presun vlámaní z nočných hodín do denných hodín, ten je podobný v celej Európe, tak ako sme ho tu aj počuli na tomto seminári, je to tak aj na Slovensku. Už väčšina vlámaní sa deje v priebehu dňa, v priebehu pracovného dňa, kedy veľa priestorov je prázdnych a sú to dve cesty. Na prvom mieste sú dvere, čiže dverné výplne, treba mať kvalitné, dobré, bezpečnostné dvere. A na druhom mieste stále viacej napadané sú to okná. Čiže treba si spraviť zo svojich bežných okien, ktoré už máme, dobre voči tepelnej izolácii, treba si z nich spraviť okná bezpečnostné. Čiže dvere a okná. A lot of people do prefer price these days, but from the long term I think to prefer the quality is something that will pay off in a long term. That means to invest into quality always pays off. Na Slovensku je teraz situácia trošku paradoxná, lebo v posledných 2-3 rokoch vnímame situáciu, keď slovenský trh zaplavili výrobky ázijské alebo veľmi, veľmi cenovo nízke, pričom nezabezpečujú akúkoľvek ochranu, žiadnu ochranu. Čiže jeden typ ľudí sa necháva zlákať touto zdanlivo nízkou cenou, pretože ono je to len zdanlivo nízka cena. Keď ja vynaložím prostriedky za niečo, čo mi neprinesie absolútne žiaden osoch, tak sú to peniaze úplne vyhodené do vzduchu. Čiže to je jeden druh ľudí, ktorí zatiaľ na toto reagujú a potom, chvála Bohu, väčšina ľudí dokáže vnímať to, že kvalitné, dobré,
bezpečnostné výrobky musia mať svoju cenu, musia mať svoju hodnotu, pretože sú tam použité kvalitné materiály, kvalitné uzamykacie mechanizmy, sú to výrobky, ktoré mi vydržia dostatočne dlho a nie je tam rozhodujúca cena. Dôležitá je bezpečnosť, ale cena nie je rozhodujúca.